Cars & Care oslavuje 2 roky. 2 roky skvelých jazd, emócií a príbehov. A to všetko vďaka vám. Milí priatelia, showroom Cars & Care oslavuje 2 roky a dnes je čas zistiť, komu nadelíme 3 bovidové balíčky. Tu sú všetci tí, ktorí si od nás od 20. novembra do Mikuláša kúpili auto. Tak poďme na to a vyžrebujme výrobcu. Tomáš R., ktorý si od nás zakúpil Škodu Octavia. Druhý pobytový balíček od nás získava pán Robert T., ktorý si od nás zakúpil Volkswagen Transporter. A posledný víťaz nášho narodení nového žrebovania je Jan G., ktorý si od nás zakúpil Škodu Skalu. Ďakujeme, že ste s nami celé 2 roky. Boli plné príbehov a krásnych dňa. Ak ste dnes nevyhrali, vôbec to nevadí, stále máme pre vás skvelé auta. A hlavne jazdite bezpečne, jazdite s radosťou a tešíme sa na vás v našom showroome aj v roku 2026. Ďakujeme.